Ahojte diváci, vítajte v novej sezóne. Dneska je 7.2. a mňa vyhnalo počasie k vode. Povedal som si, že nebudem sedieť doma, keď je už týždeň, dva pekne. V podstate každý deň je takých 9 stupňov. Odmrznuté a dúfam, že nejakého kapra dneska chytíme. Keďže, pozerajte na to. Poľadiadní stopy, aj keď voda je studená. Tak uvidíme, na metod sa idem pobaviť. Ani neviete, ako sa teším. Som nažavený. Teším sa, keď nahodím do vody konečne. Uhú. Máme pekné miestečko. Voda je úplne zelená. Neskutočné niečo. Stoličku. Sadnem si, budem si užívať výhľad. Takže ten výhľad je naozaj ukážkový. Joj. Idem si naviazať. Kukužici, boilies. Môžeme vymýšľať. Budem chytať najemno rohlíkové boilisy. Budem používať 60 gramové metod mixové krmítko. Takže zoberiem si silón, prevlačiem ho cez krmítko. Tak dám štuplík dole. Sa to jednoduše navlieka potom. Nejak to cez celé. Naviažem si obratlík, naslíním, omotám zo 6-7 omotov, 11-5 do očka, úplne stačí, dotiahnem. A jednoducho do tohto štuplíku vtiahnem obratlík a následne do krmítka. Na nadväzec použijem 0,10 mm šnurku. Asi takýto kúsoček si odsvaknem a háčiky na metod veľkosť 6 a nadväzec si v podstate naviažem takisto ako keď na boilies. Zvolím si, že aký dlhý chcem mať ten nadväzec, asi takto iba nejako, lebo na metod sa dáva tak do tých 12 cm by som dal maximálne. Si len takúto smyčku naviažem, prevlečiem háčik a montáž je hotová. No a teraz si znovu tú kukuricu napichnem. Keďže sa mi nezmestila do tej smyčky. Navlečiem pod háčik. Dáme zarážku. Aspoň to mám vymerané, že aký dlhý som mal mať ten príves na kukuricu. Jasné, že kyblík na metodmix som si nechal doma, tak si ho zamiešam do tejto tašky. Metodmix mám viac menej na cesnakovej báze. Sladký cesnakový, morúša cesnak. Čo si myslím, že do studenej vody bude ideálna voľba. Voda ľadová, riadne. Čo? Stlačím. Nemôže to tam ísť. Nahodím to asi takto, keďže podľa mňa teraz tej studenej vode neviem, ak sa to bude uvoľňovať, takže nejdem to vkladať do metod mixu. Nejdem dávať na strachu do metod mixu. Poďme na to, hej. Ja sa teším na tento náhod. Až úplne to tam. Môžem to nechať letieť. Tak, ako nejaký zemiak, nech to dopadne. Nemusím nijak napínať nadväzec, keďže vlastne to krmítko padne tou záťažou na dno. Vždy. Tuto si viažem na boilies. Budem mu napíchavať pod háčik. A pod háčikom nejdem dávať zarážku a budem napíchavať na takýto malý hrot. Tentičky, dva špendličky, vyletel pes električky. No ako idem začať? A dáme morúša cesnak. Iba jednu guličku napichnem pod háčik. A skúsim mu šupnúť aj na to. Takto iba. Jemnúčko. Pomôže mi ešte? Tak. Aspoň uvidíme, či bude lepšia boilies alebo kukurica. Naľavo je kukurica a napravo je boilies. Nech mi nezmoknú veci, tak si šupnem sem. Oho. Ja tam niečo mám. Prisamvačku. Odskakuje na boilies. Akorát som išiel prehodiť tú kukuricovú. Záber na boiliesovú. Nebude to nič veľké, ale tak na začiatku sezóny. Na začiatku. Ešte som ani nechcel začať. Ja som až tak o mesiac, niekedy v marci, chcel začať
Takže na to, že je február, tak pohoda. Ja som šťastný, že vôbec sa dá chytať. Cain, pleskač. No tak máme tu pleskáča. Pleskáčis, no, moja úplne prvá ryba sezóny. Zapamätajte si ho. Tak. Ide nazad. Pošli nejakého kaproša. Na chvíľu som zaliezol do auta, mám aj pri posluch, keby niečo. Lebo začína pršať vonku. Tak nech nezmoknem. Aha, mám, mám. Počujete? To je ono. Na ten zvuk čakám. Nejaký záber tam je isto. Padák zase na guľu. Padák. Sranda, že na tú kukuricu nič. Ale už ani tu na není. Čo tak, hodím mu tam znovu. Obtočený háčik. Takže asi moja chyba, čo sa stalo. Skúsime dať ananás. Ananásovú guličku. To sú ináč vyváženky. Ani na dno, ani popky. Jednoducho vyvážené. Môžeme si to tu naukázať. Vidíte? V podstate sú také ľahúčke. Nezapadnú do bahna. Bude pekne svietiť. Tá ananásová nad tým Method Mixom. Dal si si kukuričku. Takýto pleskač. Takže pleskače by sme mali a dúfam, že nejakého kapra ešte chytíme dneska. Skúsim dať dve bojlisky pod seba. Som tu v podstate od obeda, už nejaké 2 hodiny 19 minút. Nejaké zábery už boli, takže je to fajn, len čakám, že nejaký kapor ešte skočí. A tie dve guličky. No poď do jazdy. Ideš? Nie, nepotiahne cez tie okolo ani za nič. No, na tie dve guličky. Mám záber a toto vyzerá na... Na kapra toto vyzerá, dáme pani. Toto nebude pleskáč. Už cítiť aj váhu. Mhm. Pecka. Mhm. Studená voda, ani nebudú nejako veľmi bojovať. Ale teší ma, že konečne tam je. Úplne v ľadovej chladnej vode. Vyzerá to na... Na čo? Na šupináč. Joj, ten je vyfarbený. Ale no. Je môj, je to tam. O toto mi išlo dneska, že chcel som si jedného kapra chytiť a je tu. Teším sa ako malý chlapec z neho. Z ľadovej vody vyfarbený šupinač. Ako maľovaný. Je ako vymaľovaný. Čau. Vidíme sa, keď budeš väčší a môžeš ešte mámu skúsiť poslať. Prší. A fúka. Nevadí, počkáme v aute. Že máme tu ďalšieho vysokého pleskáča. Ahoj. Ahojte, vítam vás znovu našej miestnej vody Lipovec 2. Dneska mám aj posadku. A ideme sa schovať do budky. No, cez leto sú ryby všade, ale teraz ako je studená voda, tak budú viacej v strede stiahnuté. Lenže my sa ideme dať do budky, nech nezmokneme. Aj keď, aj, hej, má to strechu. Šani, ty niečo k tomu povedať? Takto, s výhľadom na vodu. Budem odtiaľ to pozerať. Idem chytať takto, ako ste videli. Method Mix ešte nemám skysnutý, takže môžem ho tam šupnúť. A tak. Baron nechápe. Šľup je na dne. Mám tu ešte 15 mm guličky. Bojili si, tak skúsime dať 15, čo? Nebol dlho na rybách, tak teraz je to všetko peňho nové. Takže jednu mám úplne v rohu zátoke a táto bude na otvorenej vode. Môžem aj guličku pichnúť do toho. Posuniem si cievku na navijáku vyššie.
čo najvyššie, tak? A bude to letieť čo najďalej. Peska. Fú, to je ono. Takže obidva prúty sú vo vode, jeden je v rohu zátoke a druhý je v strede štrkoviska. Čo sú teraz také umelecké zábery? Hej, umelecké, test. Máme jednu stoličku, takže... Prvý na stoličke. Čo urobí? A nie, poď si sadnúť, nechceš. Ale ja nechcem sedieť, ja sa chcem neposkávať. Utopená myš. Pípame! Počujete? Aha. Takže sme chytili aspoň jedného pleskača. A tento je akože veľmi veľký. Takovoto veľkého som to asi nechytil ešte nikdy. Počkaj, nesmieš. Ostaň. Tak tohle je macek. Čo poviete na neho? Pekný, že? Čau. Dneska som chcel ísť pôvodne na rieku Vach, lenže je úplne zakalená voda a nedá sa tam chytať. Takže ideme na Lipovec. Neznamená, že sa neteším, teším sa fest a skúsime iné miesto. Za bežného stavu ide voda odtiaľto do Váhu a za súčasného stavu, keď je Vach zdvihnutý, vteká z Váhu sem. Tuna chcem ísť chytať dneska z tohto miestečka. Som na mieste, idem si zase zamiešať metod. Taktika ostáva taká istá, keďže nemá význam inak chytať podľa mňa tejto studenej vode. Dnes je 9. Zapíšem sa a ideme na to. V podstate nejdem nič vymýšľať. Hodím to zase čo najďalej ako dokážem. Šup ho tam. Letí, pomôžem mu. Pecka. A dneska mám taký cieľ, že sa musím nejakým spôsobom dostať cez tých pleskáčov a nejakého lepšieho kapra chytiť. Takého aspoň 60 cm. Musíte byť ďační za to, že v tejto studenej vode aspoň nejakú tú rybu chytíte. No a na túto dám dve ananásové. Napichnem na hrot. Budú dve svietiť. A takisto blízko nemá význam chytať. Takže pošlem ju takýmto katapultom. Potom možno skúsim ešte tie 15 mm bojlisy. Uvidíme, že jak to pôjde, nepôjde. Jak to, môžeme si zapnúť pípak. Ľadová tá voda, fakt. Tak čo no, uvidíme, čo nám dá toto miesto. Dúfam, že nejakého pekného listca. A môže byť kľudne aj supinač, že nevadí. Ale nech je pekne stavaný, viete ako. A nech hlavne tie cejny, tie pleskače nejdu. My chceme kapra, nie pleskača. A zase keď sa nad tým zamyslím, aha, už tam je. Viete, čo vám chcem povedať? Že lepšie aj toho pleskača chytiť, ako tu sedieť a nemať ani pip. A bude to asi on. No čo tam máme? Bojovať. Bojovať. Bojovať to nebojuje, ale je to nejaká fiš. A každá fiš potešíš. Toto je tiež macek. Čau. Na tie dve medové. Dneska môžem aspoň sedieť na stoličke. Užívať si výhľad. Ani nefúka, nie je nejaká zima. Zase je to tento cejnoš. A na dve medové guličky nedali mu pokoj. Ahoj. Ohýba sa mi špička.
Stojí na mieste, ohýba sa mi špička. Niečo tam je? Tak tam dáme tú 15-ku. Vyskúšame väčšiu boilies. Je aj menej nápadná. Nebude to na tom až tak svietiť. Takže... hádam, bude o niečo selektívnejšia. Máme na tú 15-ku. Zachytený je za hranou. Povolí to? Povolilo to asi. Či? Ale ťahá pomaly. Je za to hranou zašprajcovaný. Skúsim ho ešte nechať. Aha, povoluje to. Že viacej zatiahnem ja. Aha, už ho mám, už ho mám. Konečne. Ale bude to kaporisto. Ukáž sa nám. Je to maličký šupináč. Aj keď pekný. Ďaká Bohu za neho. Konečne po tých pľackách. A sa až taký malý není. Na toto obdobie som spokojný. Juhú. Tu ho máme. Je to taký bežný šupináč. Potešil ma v tejto studenej vode a na 15 mm guličku skočil. Takže dočkal som sa aj dneska. Díky moc. Idem ešte vyskúšať tieto rožkové boilies. Asi som ich dostal na Vianoce od niekoho. Asi od starkého. Neviem, čo to je za príchuť. Asi nejaká vanilka, či čo to je. Takže mám montáž, kde je iba háčik naviazaný. Zavesím ju na hák. Môžeme si to vyskúšať ešte vo vode, že či mi bude nadnášať háčik. Asi áno. Aha, háčik nadnáša. Máme jazdu. Fajne. Fajne. Není tam už, pustil. Nie. Na čo som to natáčal. Aj keď on sa zasekne sám, lenže niekedy je lepšie doseknúť. Konečne poriadna jazda. A to viete na čo? Na té rožkové. Tak dám to tam znovu. Čo mám s háčikom, aha? Mi zlomil háčik. Viete čo, sa mi zdá, že keď sa namočí do vody, tak ani nedvíha nadväzec. On keď sa napije vodou, tak sa potápa. Znovu na tie rožkové. To ťahá obstojne. Zaujímavé, že na tie rožkové boilies to ide najlepšie. Tmavý. Asi šupinač. Juhú. Nie, lisec. Tmavý lisec. Pekný je. Pekný. Tohto chcem vytiahnuť. Je tam. Haha. Tak. A dáme ho do hen tej podložky. Bude mať kúpalisko. Á, 60 centy. Pekný. Na začiatku sezóny není od veci chytiť takéhoto pekného listca. Juhú! Idem vrátiť vode, keďže toto je budúcnosť. Papa.
No jednoznačne tie rožkové boily sú top. Ja, že to bude pleskať a je to šupik. Poviem vám, že nečakal som, že tie rožkové boily budú najlepšie. Nevypadá, ale je veľký. Máme tu ďalšieho kľuka. Pekný, že? Bude z neho niekedy mohikán? Ja si myslím, že áno. Dopol niečo. Aha. No, lepší ťah. Ty vole, toto je váha. Ak není zachytený, tak toto je zatiaľ najväčšia váha. Na boilies. Na tú 15-ku. Rúša cesnak. A ide do boku, doľava ťaha. Fakt taká tupá váha, som zvedavý, čo to bude. Či to bude šupík, lisec, nejaký možno miešanec, tmavý, svetlý. Uvidíme. A ťažko ho potiahnuť ku mne. No, v tomto videu isto zatiaľ najväčší kapor, čo mám na udici. Povolím si. Na to, že je chladná voda, tak kopance dáva fajné. No, už niečo vidím. Není špatný. Je to lisec. A veľmi pekný. Neviem, či natáčam ešte. Jasné, že si chce ísť po svojom. Skúsim ho zodvihnúť. Lenže nemôžem moc ťahať, lebo ten nadvešček je taký. Tak toto je veľmi pekný lisec za mňa, pani. Toto je veľmi pekný lisec. Myslím, že má tak... A nejdem typovať váhu, potom ho uvidíte, ako ho vytiahnem. Na začiatok sezóny bomba. Ešte keď ho vytiahnem, tak budem najšťastnejší. Dneska isto, na celom svete. A boli zápestie. Je toto vôbec možné? Ten mi dáva. Už oťahám 5 minút. Ty vole. A to mi všetci vraveli, že aktuálne je biedna situácia, že to nejde. Možno dneska začali papať viacej, alebo fajne, akože fajne sa to rozbehlo. Tam ešte maličký háčik a ešte nadvestová šnúra je taká biednejšia, ale tak ako stačí, hej, len musíte s tým počítať.
musíte ho ťahať jemnejšie. Sa nemôžete mu dať len tak zadarmo kus silónu. Snažím sa s ním bojovať najlepšie ako viem. Ale ako nezdáva sa vôbec. Nezdáva sa. Už to je 9 minút, čo ho ťahám. Ide sa nadýchnuť. Úha. Pekný je. Som ani nedúfal, že takéhoto fešiaka dostanem na môj háčik dneska. Uf, kapor ako svet. No to musím vyťahnuť, že 10 minút čo ťahám. Zaujímavé, že takto bojuje. Vy ste povedali, že studená voda, všetky išli ako nič a tento bojuje ako jediný. To je stavba. To je stavba, počúvajte, to má 10 kg. Je môj. Je to tam. Yes. Je to tam. Ty vole. Iné dielo na začiatku sezóny. Pecka. Tak to som ani nedúfal, že sa môže stať. Idem si ho dať na podložku. No môj, sa mi moce jazyk. To je lisec. Tá koža je neskutočná. Nedotknutý pekný lisec. Náboj lis do spodnej papuľky. To je vlastne tá moruša cesnak. Môžeme si ho aj zvážiť. No, 80. Nechcem ho zväčšovať. 80 ako nič. Nádherný je. Masív, taká koža. Kožená peňaženka by mohla byť z neho. Ale nie. Ideme nazad. Ideme ho pustiť, lebo toto bude budúci kapitán tejto vody. Takže tak. Mi ukazuje, že mám nízky stav batérie. Škoda, že sa mi ho nedá zvážiť, lebo nemám batériu vo váhe. Ale je to kus macka. Ahoj. Tipujem, že tak možno 9-10 kg môže mať. Aha. Keď ho vyťahnem, tak idem dokončiť video, nahodím ho na YouTube, nech ho máte čo najviac aktuálne. Toto cítim kopančeky. Nebude veľký, ale kope. Juhú. Šupinač. Idem ho hneď pustiť, ešte mu vyhaknem háčik, lebo mám záber aj na hentu. Tuna je obyčajná, no obyčajná, vyvážená bojlis. A na hente je udice rohlíková. Ahoj. Uvidíme, či tam ešte bude. Ale neťahá to nejako veľmi. Nechá sa to vodiť ako psík. Zaujímavé, že z ničoho nič a už cítim váhu. Prestali isté pleskače. To je divné. Aha, aká ohnutá bakuľa. Vúdice. Ohnutá je ako luk. Ide ku mne, ale cítim váhu. Podľa mňa ani nevie, že je pichnutý.
ide ku mne ako, ako taký psík, iba váhu cítim. Ani nevie, že je na háčiku. Ešte nebojuje vôbec. Šupinač. Či lisec? Nie, veľmi pekný. O môj Bože. Podberák mám tu. Nachystám sa. Tiež je to lisec, sa mi zdá. A není vôbec malý. Hej, je to lisec. Tak toto je šťastičko. No. No jasné, že sa nebude chcieť len tak zdať. Mám ho. Je to tam. Začiatok sezóny je ako vínko. Odmeráme ho. Ach jo. No tiež 80-ka, to je náhoda. Takže obidvaje sú taký istý dlhý. Tebe zachutila rožková bolis. Toto je tiež jeden z tých výstavných liscov. Miestnych, čo do budúcna nás môžu tešiť. A dúfam, že bude skúsenejší. Dáš si na seba bacha. Nezobereš hociakú montáž, hociakú hlúposť. Čau. Vás aj naspäť. Ďakujem pekne, no čo k tomu viacej dodať. Videli ste aspoň, aké nástrahy fungujú v aktuálnej situácii, v aktuálnej chladnej vode. Takže vidíme sa potom v inom videu, na budúce vymyslím niečo iné zase. Čaute.